aby trošku pálili chlapcov drštičky. Toto sa volá asbest. Krtek, ty nevíš, čo je to electric boogie? Prosím ťa, tebe tá polievka chutí vôbec? Nie, úplne nie, ja sa musím premáhať. Samozrejme, musíme taktizovať. Nemôžeme len tak vrhnúť Digorovi, že je to fantastické. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.